Vážení cestujúci, volám sa Zuzana Golianová a pri príležitosti Mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej zbierky poviedok Ako z cukru. Táto kniha je tiež súčasťou projektu Knihobežník. 3,5. Bola už takmer polnoc, keď sedeli von pred barom. Na stole polodopité poháre na vysokých stopkách. Hovorili si svoje životopisy. Bolo to vzrušujúce a smiešne. O pár stolov ďalej sedel iný, mladší pár. Ona plakala a on sa na ňu pozeral. Sem tam len tak nečinne a sem tam si k nej klakol a stískal jej hlavu v dlaniach. Prvá dvojica si ich veľmi nevšímala, ale periférne ich nedokázala nesledovať. Otázka bola, čo sa stalo. Deje sa tam veľká alebo malá tragédia. Počase sa o nich začali nahlas rozprávať. Svoje životy vymenili za tie ich, ale vymyslené. Neprestali sa pritom smiať. Bola to hra. Ona vnútri na sekundu zvážnila. Prišlo tušenie. Len aby som čoskoro takto neplakala ja. Pár týždňov na to sa rozišli. A ona si spomenula na tú ženu, alebo dievča, čo tam plakalo. A plakala tiež. Ale nie vonku. Len dnu. A sama. Bola interiérový typ. Zariaďovala byty, dnu jedla, dnu telefonovala, dnu sa malovala, dnu plakala. Preto nikdy nebude vedieť, ako chutí hotdog na ulici, ani aké je to spať pod stanom. Za to vie, aké je to cestovať. A tak odišla preč. Často riešila veci takto zbabelo. Je to super spôsob, ktorý síce nič nevyrieši, ale pri najmenšom všetko pekne odiali a človek pritom nestratí svoju dôstojnosť. Nové mesto, nové zvyky, nový jazyk. Nič z toho k nej nebolo vrúcne. Nič z toho, čo očakávala. Žiadna otvorená náruč. Žiadne poháre na stopkách. Už na tretí deň žila svoj nový stereotyp a veľmi si ho chcela užiť. Tak veľmi, až sa to nemohlo podariť. Korzovala. Najprv s mapou, potom bez nej. Samé námestia, ulice, uličky, kostoly, kaviarne, reštaurácie, bary a samozrejme aj všetko to ostatné, čo v mestách býva. Jej však padol do oka obchod s topánkami. Bol neuveriteľný. Nikdy nič také nevidela. Navyše to bol asi jediný objekt, na ktorý narazila každý deň bez toho, že by ho hľadala. A vždy vošla dnu. Prvý deň, druhý, tretí, aj 7. Obchod vyzeral znútra ako biely kostol s vysokým stropom. Dominovali mu mohutné biele stĺpy. Všade po stranách boli o steny opreté staré, drevené praktikáble. A na nich topánky. Z každých len jeden pár. Krásne. Boli aj v strede na jednoduchých policiach. Obrovské zrkadlá stáli opreté o čelné steny. Oproti nim masívne kreslá potiahnuté červeným zamatom. A na zemi, kde tu, kopy kníh. Všetko to spolu neuveriteľne ladilo. Majiteľ bol vždy v čiernom. Obchod bol vzdušný a ženy z ulice dom len tak vplávali, ako by si šli vymodliť svoje šťastie na opätkoch. Už tam bola týždeň. Bola nedeľa a ona sa šla znova pozrieť na topánky. Najprv si obula zelené s vysokým šnurovaním na nízkom. Potom smotanové čižmy so širokou sárou, do ktorých jej nohy vbehli ako nič. V oboch postála profilom otočená ku zrkadlu a potom si sadla do kresla. Obutú nohu s vyhrnutou nohavicou nechala vystretú pred sebou. Bolo to jasné. Bez topánok neodíde. Vo chvíli, keď si znovu obula svoje tyrkysové balerínky a rozhodnutie odložila na zajtra, podišiel k nej čierny muž. Opýtal sa, aké má číslo. Napriek tomu, že číslovky idú celkom dobre, teda len do 100, ale to v tomto prípade stačilo, spanikárila. Pekná hudba. Prosím? Hrá tu pekná hudba. Že tu hrá pekná hudba? Áno, povedala som, že tu hrá pekná hudba, teda chcela som to povedať. Povedala som to? Mám sa vám pozrieť, kto práve spieva? Nie, ďakujem, poznám to. Odišiel. Hlava sa jej zatočila a musela sa znova posadiť. Pri tejto pesničke spolu posledný krát ležali vedľa seba. Priniesol jej obľúbený jahodový sorbet v kelímku a položiačky sa krmili drobnou lyžičkou s dlhou rúčkou. Odvtedy ju nepočula. Pokrútila hlavou do všetkých strán a odpila si z minerálky, čo mala v taške. V ústach cítila jahody. Vrátil sa. V rukách mal šedomodré lodičky s opätkom rovnakej farby a vykrojenou špicou.
Boli nádherné. Už ich párkrát obzerala. Ďakujem za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.